Ahojte ľudia, dneska žijeme Ohio. Áno, nikdy som nenatočil Ohio. Dneska je prvý diel, ktorý hráme Ohio. Takže som zvedavý, ako to hráte do konca. Ja už mám 17 000, lebo ja už to hrajem tak približne 1 rok. Predsa, viem, snažíme sa dať 660 odberateľov alebo 700 za tento mesiac, lebo už začínal september. Ja chodím do školy a videl som diely Ohio part 2. Vám poviem, že jak a koľkák som, koľko mi je rokov a takto budeme hrať. No takže tu sú moje one. Budem rád, keď mi dáte odber. Alebo nemusíte. Alebo bol by som rád, keby ste mi aspoň dali jeden odber. Alebo like. Aby som bol šťastný. Dobre, takže prvé ideme tu. Ja si idem tu. Lifesaver. Nemám materiály. Takže zatiaľ, čo si môžeme ísť pustiť, je balón. A teraz ideme na petardy. Bude to približne trvať minútu. Takže tak. Dobre, chcem vám to povedať, že ja nie som ja vám to vysvetlím. Za prvé, chcem dohnať 700 odberateľov, lebo chcem dávať už livestream. Za 1000 odberateľov budem dávať taký livestream, kde už mi môžete konečne písať. Ak ste nevideli livestream, tak ja som neviem pred koľkými rokmi, alebo dňami, alebo mesiacmi, som dával livestream Silvester. A ten Silvester mal iba 3 zľadnutí. A keď som dal ten ban, tak ja som to zľakol, jak som bol pred 4 rokmi v Chorvátsku. Alebo neviem pred koľkými rokmi to bolo. Pred rokom. Vy ste mňa proste zabili ľudia. Tam hitli 100, 500, nie, 300 odberateľov a vy ste hneď. Vy ste takí dobrí, moji fanúšici, že ja milujem a ja možno aj za 1000 odberateľov urobím členstvo pre vás. To členstvo bude stať iba 1 euro. Alebo potom ešte dám aj také členstvo, ktoré bude mať 4 mesiace a bude stať 2 eura. Alebo keď ste napríklad Čech, Slovák, alebo Angličan. Neviem aj po anglicky, po česky, po slovensky. Takže v ďalšom dieli vám poviem, koľko mi je rokov, koľko som a tak ďalej. Ďalšia petarda. Tak, idem. Keby ste ma chceli podporiť, že chcete hrať so mnou, tak si ma pridajte za frenda, lebo ináč môžete so mnou hrať aj natáčať videá. Môžete mi napísať, že Leo a môžem s tebou hrať, môžeme točiť videá, tak ďalej. Ja poviem áno, nie, idem preč, idem do Chorvátska, idem do Bratislavy, idem do Prešova a tak ďalej. Tak si ma pridajte za FR. Je to zadarmo. Naozaj, neklamem, je to zadarmo. Prvé čo je, že som si tu urobil kuchyňu, ale môj jeden kamarát to kopíruje, Martin Mikuš. Ak to neviete, to je môj kamarát, ktorý so mnou chodí vonku. A on všetko kopíruje odo mňa. Kopíruje za prvé kopíruje kuchyňu, za druhé kopíruje toto tu a za tretie kopíruje môj lifesaver. A za štvrté kopíruje toto tu. Toto a telku.
A našťastie obraz to ešte nedal. Nejak som to videl v jeho videu. Budem rád, keď mi dáte aj na Milan Dreveniak odber na ružovom mečku a na modrom mečku, lebo oni sa sú dať 25 subscriberov. Takže budem rád, keď mi dáte odber. Iba jeden odber. A som spokojný. Za každých 110 odoberateľov bude nový diel z Ohaja. Z Ohaja alebo Dead Ballu. Jak robím napríklad na počítači, viete, ak som robil toto Mr. Beast. Mr. Beast som robil na počítači. Lebo ja keď robím napríklad, že ak som robil Ikeovo v tých starých videách, pamätáte si, tak tá obrazovka bola malá, bo som to robil na telefóne. A tuto robím takisto na telefóne, takže keď máte taký mobil, ktorý sa dá zblížiť tú kameru, tak sa máte. Alebo keď to nevie, no tak prepáčte. Mi napíšte, že nemôžem pozerať cez mobil, lebo sa mi nedá zmenšiť obrazovka. Mi to napíšete do komentáru, ja vám dám na to srdiečko. Z toho už sa teším na vás. Chceme hitnúť toľko veľa odoberateľov, iba jeden a ďalší diel. Môžete dať aj dneska. A dneska dá nový diel. To ani neviete. Napríklad teraz mi dáte subscribe, napríklad neviem to. Akože Milan Dreveniak a on že dávam subscribe a ďalší diel vyjde až po obede. Okamžite mi vie stať, ty to nemáš robiť. No a potom tak ďalej a ďalej a ďalej. Idú tak ľudia. Som ti povedala, nachystať si tašku. Dobre. No a potom ide tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ja mám počítač, ja viem. A chcem už dneska, zajtra 660 odoberateľov. To je málo. To je taký kúsok, že to by aj každý dal. No. Neviem prečo, ale má kamaráti, Marko Mikluš ma kopíruje. Ja som si, viete, jak vzniklo Leuko TV? Ja som si napísal na Stumble Guys, bo môj brat sa volal Milanko 2011. Ja som si napísal Leuško 2014. A ono automaticky mi to šedelo preč. A z toho preto sa volám Leuko TV. A potom preto sa tak aj volám. Neviem, čo to akože chcú typci odo mňa. Kamočin. Jak to livli. Hihihihi. Takže chcem dneska hitnúť tých, alebo zajtra hitnúť 660 odberateľov. To je kúsok a máme a ďalší diel máte z Ohaja. Ďalší diel. Proste vybavené máte, hotovo a tak máte ľudia. Môžete ma podporiť tým, že mi dáte follow aj na TikToku Leuko TV, lebo je aj VIP Alex, aj ja. VIP Alex to je môj kamarát zo školy a Leuko TV ja som. Ale si ma môžete pridať ešte aj, viete na čom? Môžete si ma pridať na Snapchate. Ale jediný, že na vás budem mať vypnutú polohu. Takže video celé dopozeráte do konca a automaticky máte followery, odberateľov a tak ďalej a tak ďalej. No a tak ďalej. Tak
budem už končiť, lebo už bude proste koniec. Takže sa s vami lúčim a sa vidíme u part 2. Moc vám ďakujem za sledovanie do konca. Hľadajte